Počúvaj, ja mám šport rád, ale k tomuto curlingu fakt neviem prísť na chuť. To preto, že nepoznáš pravidlá. Čo by som nepoznal? Stojíme už na samotnej curlingovej dráhe a máme tu slovenskú reprezentantku a majsterku Slovenska, Slávku Makovníkovú. Slávka, tak vysvetlite nám prosím vás tie pravidlá. No, veľmi rada vám vysvetlím pravidlá, ale potrebujem k tomu nejakých hráčov. Tak, dievčatá, najskôr na to, aby sme mohli hrať curling a ešte než prejdeme na pravidlá, tak sa musíme naučiť ten curlingový sklz, aby sme potom mohli hrať. Tak poďme na to. Keď ste právačky, tak si musíte nájsť takú papučku na ľavú nohu, aby sa vám po ľavej nohe šmíkalo. Metlu si dajte kľudne pred seba, takto, a nechajte ju na zemi. Ľavú nohu skúste dávať pod seba a potom sa na nej môžete viesť. Ako náhle bude na strane, tak nebudete chytať to ťažisko. Čím viacej je tá noha pod vami, tak tým viacej váhy na ňu môžete dať. No, super, super. Paráda. Toto sú heky, alebo hek, a z toho sa odrážame. Dievčatá sa naučili základné pohyby a dozvedeli sa pravidlá. Sú rozdelené do tímov Východ a Západ a majú pridelených trénerov. Slávka zostáva s tímom Východ a Karol Vidlár, ktorý je takisto majster Slovenska, bude koučovať tím Západ. Poďme hrať. Pri úvodnom žrebovaní si tím Západ vybral modrú farbu kameňov a začína ako prvý. Tím Východ má žlté kamene a bude mať výhodu posledného pokusu. Získať cit pre každú činnosť chvíľu trvá. Dievčatá sú síce vcelku presné, čo sa týka smeru, ale problémom je správna sila. Týmy sa v pokusoch striedajú. Ak ide kameň rýchlo, nezametá sa pred ním. Ak pomaly, druhá členka týmu zametá. Treba si vyskúšať aj zametanie z bezpečnej vzdialenosti, no oveľa prínosnejšie je tesne pred kameňom.
Ak kameň nedvojde za tenkú červenú čiaru, pokus je nevydarený. To platí aj o tých, ktoré končia za modrým kruhom. Po pár nepresných oťukávacích pokusoch sa východu črtá pokus s potenciálom prvého bodu. Výborne, Alex. Teraz očakávame bodovú kontru západu, avšak ich pokusy sú stále prísilné alebo príslabé. Východ sa zatiaľ chopí šance zvýšiť vedenie druhým kameňom. Po ďalšom neúspechu Emmy a Ivet si Alex s Dankou ešte rutinérsky pozíciu vylepšia. Pozrite sa na tú precíznosť. Z oboch strán následne prichádzajú pokusy, ktoré nič neriešia. Tým západu vyťahuje krízový plán. Keď to nejde po dobrom, teda technicky, pomôže sila. Emma jediným takeoutom otáča skóre z 0-2 na 1-0 v prospech západu. Východ zdobí taktická vyspelosť. Cieľom je presné umiestnenie vlastného predposledného kameňa alebo odstrelenie modrého. Napriek tomu, že Alex takmer vyhlbila do ľadu jamu, pokus sa nevydaril. Emma za váhanie súperiek nekompromisne trestá. Ivet po zaradení vyššej rýchlosti všetko istí. Západ v hodine 12. zvrátil nepriaznivý výsledok a víťazí 2-0. Nič na tom nemení ani posledný pokus týmu Východ. Dokonalý obrat je spečatený. Karol, mal si to pripravené, túto stratégiu, že postupne povyrážate tie kamene žltý? Samozrejme, od začiatku to bolo všetko plánované. Ako si spokojný s výkonom tvojich dievčat? Dobre, na prvýkrát bol vynikajúci. Mne sa veľmi tento zápas páčil a myslím si, že to je hlavne aj vďaka Eme, ktorá ukázala veľký talent na karling. Áno, je to tak, no páčilo sa mi to tiež a bola to tímová práca. Aký je ten karling? Vieme, aký je od televízie, teraz sme mu možno porozumeli viac a zistili sme, či je náročný, či tam treba tú jemnú motoriku, alebo to ide same. Podľa mňa je dosť náročný a naozaj treba tam troška aj cit preto, lebo buď sme to dávali príliš silno, alebo príliš slabo, takže je to náročné. Slavka tým východu najprv vyhrával 2-0, čo sa potom stalo? Ja potom nemali šťastie. Ja si myslím, že technicky som na nich úplne pyšná, ako to zvládli. A veľmi sa zlepšili už aj v priebehu zápasu, takže šťastie chýbalo. Dievčatá, zápas ste výborne rozbehli, vyhrávali ste 2-0, nakoniec sa to nepodarilo. Ako hodnotíte výsledok? Asi sme prepálili tempo. My sme spokojné, myslím si, že na prvýkrát sme sa držali statočne a veľmi sme si to užili. Áno, taktiež ja sa teším z tohto a myslím, že po atletike moje kroky povedú tu. Aká to bola pre vás skúsenosť, že ste si vyskúšali šport na ľade, konkrétne karling? Ja si myslím, že veľká a hlavne bolo aj dobré to, že sme sa babi ako štafetárky v tej našej disciplíne 4x400 utúžili ako kolektív. Myslím si, že to bude do budúcna dobrá vec. Na záver druhej časti seriálu za 5 kruhmi nám dievčatá predviedli svoj typický tanček. Poprvýkrát aj s trénerom.